Ešte donedávna som nerozumel tomu, čo sa skrýva za pocitmi. Počas dňa som prežíval rôzne emócie a často som si kládol otázku, prečo je to také zmiešané? Prečo ma počas jedného dňa zaplaví mix rôznych pocitov? Určite aj ty to poznáš. Napríklad pred dôležitou skúškou nemôžeš v noci zaspať. Cítiš, ako ti búši srdce a napätie ovládne celé telo. Alebo započuješ v rádiu smutnú melódiu, ktorá ti pripomenie niečo bolestivé z minulosti a nálada sa ti okamžite zmení. Ale prečo vôbec máme pocity a prečo radosť nemôže trvať večne? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Všetko to začalo už dávno. Predstavme si našich dávnych predkov. Eva, mladá lovkyňa, žije v dobe, keď o prežitie rozhodujú sekundy. Jedného dňa sa vydá do lesa hľadať jedlo. Keď zrazu začuje praskot konára za sebou, jej telo okamžite reaguje. Pocity strachu jej mozog vyšle ako varovanie. Niečo nie je v poriadku. Tep sa jej zrýchli, svaly sa napnú a viac krvi prúdi do jej končatín. V tej chvíli Eva neváha, neanalyzuje, či je to predátor alebo len vietor. Jednoducho uteká, pretože jej mozog to vyhodnotil ako hrozbu. Tieto pocity, ako strach, hnev alebo radosť, pomáhali našim predkom prežiť. Strach ich chránil pred nebezpečenstvom. Hnev im dával silu bojovať a radosť ich motivovala hľadať veci, ktoré zlepšovali ich život, ako jedlo, vodu či bezpečné útočisko. Takže pomocou pocitov náš mozog reaguje na okolité prostredie. Pocity sú signály, ktoré nám pomáhajú rozpoznať, čo sa deje a ako máme konať. Ale prečo zažívame tie isté pocity strachu pred skúškou, aj keď nám nič nehrozí? Odpoveď sa skrýva v našom evolučnom vývoji. Náš mozog stále reaguje na stresové situácie rovnakým spôsobom, akým reagoval na hrozby v minulosti. Aj keď dnes čelíme stresovým situáciám ako skúšky alebo pracovné výzvy, náš mozog stále vníma stres ako niečo, čo vyžaduje pozornosť a pripravenosť, ako keby to bola reálna hrozba. Preto zažívaš pred skúškou príznaky vo forme zvýšeného pulzu, potenia, napätia v svaloch. Tieto reakcie sú výsledkom toho, že telo sa pripravuje na útek alebo boj, aj keď ti nehrozí nejaké nebezpečenstvo. Ak ťa zaujíma, ako zvládnuť negatívne pocity a lepšie im porozumieť, sleduj ma ďalej. V ďalších videách sa pozrieme na spôsoby, ako s nimi pracovať a nenechať ich ovládať náš život.